dann das richtige Herz, diese Dinge zu verstehen und anzunehmen. In Jesu Namen danken wir dir dafür. Amen. Amen. We'll do a short review of yesterday. Urobíme také krátke zhrnutie zo včera. Yesterday we completed our history of World War II. Včera sme dokončili dejiny druhej svetovej vojny. Then we treated our lines. Potom sme zaobchádzali s našimi líniami rovnakým spôsobom, ako by sme zaobchádzali s reformnou líniou. And that is to treat them like we would modern Israel. A to je tak, ako by sme urobili s moderným Izraelom. To see that there is an alpha and omega history. Videli sme, že sú alfa a omega dejiny. Potom ich rozdelíme a preložíme alfa cez omegu. Takže máme alfa a omegu Píra a alfu a omegu Ruska alebo Sovietskeho zväzu. Kráľa juhu v našich dejinách. When we overlaid these histories, keď tieto dejiny preložíme jedny cez druhé, we made a rough application. Máme takú zhruba aplikáciu. But we still need to step through some of these waymarks. Ale stále ešte potrebujeme pokročiť ďalej cez tieto milníky. We saw that in 1979 to 1989. Videli sme, že v 1979 až 89 môžeme zaznačiť dejiny 10 rokov, ktoré Boží ľud mal rozpoznať. 1929. Vzrast Hitlera. Stalin sa stáva diktátorom. Úplným diktátorom. Wall Street crash. Pád burzy. Lateránska dohoda. And then you have a proxy war. Potom máme zástupnú vojnu v Španielsku. And we had a proxy war in Afghanistan. A mali sme zástupnú vojnu v Afganistane. It was 10 years long. Mala 10 rokov. Trvala 10 rokov. The next waymark. Ďalší milník. We see a sphere of influence. Vidíme sféru vplyvu. Placed over Sféry. Ktorá je vlastne daná na Túri. Obráti sa od svojej tradičného pána alebo nadriadeného k novému. Najprv to urobili tu a potom to opakovali. Od svojich príbuzných sa odvrátili k Rímu. Ukrajina sa 2 razy takto otočila. Najprv v dejinách pádu Sovietskeho zväzu a potom v 2014. Spôsobilo to veľmi násilnú odpoveď. Reakciu. Potom tu máme spojenectvo medzi dvoma nepriateľmi, ktorí bojovali zástupnú vojnu. To je Trump a Putin. November 2013. 9. november 2013. Putin je v Rusku. Pardon, Donald Trump je v Rusku. Bol to ten istý mesiac, kedy sa vlastne Ukrajina začala obraciať na západ. V 2016 bol prvý boj. Donald Trump sa vlastne zmocnil tých 3 zložiek vlády Spojených štátov a bol v tom podporený Vladimírom Putinom. Zobral tu jednu zložku, exekutívnu alebo výkonnú moc, veľmi rýchlo.
Tie súdnické a legislatívne zložky sú takým dlhotrvajúcim bojom. We have our second battle. Máme náš druhý boj. First they fight against each other. Najprv bojujú proti sebe. Lines up with 2018. To je 2018. 2019. 2019. Asculum. Máme Asculum. Then what we would mark as Panium. To, čo by sme zaznačili ako Panium, we will refer to as Beneventum. budeme o tom hovoriť ako Beneventum. We're going to describe the battles with these from this perspective, this history. Popíšeme tie bitky z týchto dejín, alebo z tejto perspektívy. Heraklea, Asculum, Beneventum. They fight 3 battles against each other. Bojujú 3 bitky jeden proti druhému. The last battle, Beneventum, Posledná bitka pri Beneventum, Russia will begin to fall. Rusko začína padať Will be destroyed completely at Sunday law. a úplne bude zničené pri nedeľnom zákone. But what we want to define To, čo by sme chceli is what definovať, destruction looks like. je, ako vyzerá to zničenie. So we began to notice a difference Takže začali sme si všímať určitý rozdiel between our two histories. medzi dvoma dejinami. When we come to 1945, Prídeme k 1945. it's the king of the north that's defeated. Je to král severu, ktorý je porazený. In our history, it would be the king of the south. V našich dejinách je to král juhu. So we drew up this diagram Ukázali sme tento diagram, to illustrate the difference between an alpha history and an omega history. aby sme ilustrovali rozdiel medzi dejinami alfa a dejinami omega. And we saw that in an alpha history, Videli sme, že v alfa dejinách both the victor víťaz and the side that initiates the conflict aj tá strana, ktorá vlastne iniciuje konflikt, must be switched. sa musí premeniť, But zmeniť. it forms a perfect pattern. A potom je z toho dokonalý vzorec. So I want to make an important note. Takže chcem urobiť takú dôležitú poznámku. Alfa dejiny From the perspective of the king of the north z perspektívy kráľa severu is a failure. sú zlyhaním. You can see that Vidíme to in World War II. v druhej svetovej vojne. There would be no war between Russia and the United States today Dnes by nebola žiadna bitka medzi Ruskom a Spojenými štátmi, if Germany had have defeated the Soviet Union. keby Nemecko porazilo Because this Sovietsky ended in zväz. failure for Germany, Ale keďže toto skončilo ako zlyhanie pre Nemecko, an omega history was necessary. tie omega dejiny boli potrebné. But it forms a perfect pattern where you switch each battle. Ale dáva to dokonalý vzorec, kedy vlastne premeníme alebo zmeníme každý ten boj. Principle, To je princíp, because what we have done for a long time lebo to, čo sme robili už dlho, is we've taken Millerite history je, že sme zobrali dejiny Milleritov and overlaid it with the history of the 144,000. a dali sme ich do paralely s dejinami 144 And then what we 000. do To, čo robíme, is we take down waymarks. že zoberieme tie naše milníky 1989. Sorry, 1979. 1798, 1798. 1989. 1989 Drop down waymarks. a postupne dáme dole tie milníky. We would do October 22, Október 22, 1844. 1844. Could say November 9, Mohli by sme povedať 9. november 2019. 2019. An important principle we have to remember Dôležitý princíp, na ktorý musíme pamätať. is the Millerite history is an alpha history. Ak dejiny Milleritov sú alfa dejiny, So if we were to take all the histories of Israel čiže ak by sme mali zobrať všetky dejiny Izraela, and we were to talk about Moses Mojžiš, and Christ Kristus, and the Millerites Milleriti and the 144,000, a 144 000, we take each history zoberieme každé tie dejiny and drop them down into ours. a vlastne ich prenesieme do našich dejín.
have to stop doing that. Toto musíme prestať robiť without considering the Millerite history. Bez toho, aby sme zvážili dejiny Milleritov. Not only in its similarities, Nielen v tom, aké sú podobnosti, but it's in its differences. ale aj rozdielnosti. Millerite history Dejiny Milleritov is a history of failure. sú dejiny zlyhania. Moses history Dejiny Mojžiša was a history of failure. sú dejiny zlyhania. There would have been no reform line of Christ Nebola by reformná línia Krista, if Moses' history keby dejiny Mojžiša had have been successful boli úspešné and they hadn't started to blend with other nations a keby sa nezmiešali s inými národmi and go into a Laodicean condition. a nevošli do stavu Laodice. Christ's history Dejiny is Krista a history of success. sú dejiny úspechu. 144,000 history Dejiny 144 000 is a history of success. sú dejiny úspechu. We can still learn from Millerite history, Stále sa môžeme naučiť z dejín Milleritov, but what tends to happen ale čo sa môže stať, is people just take these waymarks and drop them down. je to, že ľudia len zoberú milníky a dajú ich sem dolu. If we were to do that with World War II, Ak by sme to mali spraviť s druhou svetovou vojnou, we'd look at Panium pozreli by sme sa na Panium and say that this is a victory for the King of the South. a povedali, že toto je víťazstvo pre kráľa juhu. Without going into that study, Bez toho, aby sme išli do tejto štúdie, I just want to say without proving it, chcem povedať bez toho, aby som to dokázala, we'll prove it later, dokážem to neskôr, that this World War II history že tieto dejiny druhej svetovej vojny is closely connected with the resurrection of the papacy. sú blízko spojené so skriesením pápežstva. It's the alpha history of the King of the South. Sú to alfa dejiny kráľa juhu. We can see that Toto vidíme, because it's the alpha history of modern Babylon. lebo sú to alfa dejiny moderného Babylonu. The only reason you needed the King of the South in that history Jediný dôvod, prečo sme potrebovali kráľa juhu v týchto dejinách, was because the papacy was resurrecting. bol, že pápežstvo Someone needed povstávalo to stop it. a niekto ho musel zastaviť. So this is Israel Takže toto je Izrael in its alpha history. v jeho alfa dejinách. This is Babylon in its alpha history. Toto je Babylon v jeho alfa dejinách. And 1945 for 1945 them pre nich is their October 22. je ich 22. október. And if you're Pope Pius XII, Ak vy ste pápež 12., pápež you Pius believe that you 12., need to defeat the Soviet Union. veríte, že musíte poraziť Sovietsky zväz. And you go into an alliance with Germany. A idete do spojenectva s Nemeckom. You bring your church into an alliance with Germany. Privádzate svoju cirkev do spojenectva s Nemeckom. And you, Germany. And you try and fulfill what your master has asked you to do. Snažíte sa naplniť to, čo váš pán vás žiadal robiť. Defeat the Soviet Union. Poraziť Sovietsky zväz. 1945 1945 is their October 22. bol ich 22. október pre Babylon. 1945 success or failure. Bol 45. úspech alebo poražka. It's failure. Bola to porážka, neúspech. It's a disappointment. Sklamanie. There was a mistake Bola tam chyba in their message. v ich posolstve. What they had done To, čo oni urobili, is get frustrated with trying to work with America. že zostali frustrovaní s tým, že sa snažili pracovať s Amerikou, They changed their beast zmenili tú šelmu and chosen Germany. a vybrali si Nemecko. Germany was not meant to be the beast. Ale Nemecko nemalo byť tou šelmou. So they made a mistake that led to a disappointment. Urobili chybu, ktorá viedla ku sklamaniu. The Millerites, Milleriti they made a mistake that led to a disappointment. urobili chybu, ktorá viedla ku sklamaniu. So the 144,000, Takže 144 000 we're in this history. sme v týchto dejinách.
The Battle of Panium Bitka pri Paniu. Isn't just about the king of the north and the king of the south. Nie je to len o králi severu a It's juhu, about the resurrection of Babylon. ale o vzkriesení Babylonu, Is that success or failure? moderného Babylonu. Je to They have the right beast. zlyhanie alebo je to úspech? They're doing the right work. Majú tú správnu šelmu a robia to správne dielo. A bude to úspech. So when we come to the history of the 144,000, Keď prídeme do dejín 144 000, we cannot take the mistake and disappointment of October 22 nemôžeme zobrať to sklamanie oktobra 22 and drop it down onto November 9. a dať to na 9. november 2019. Because this is failure and this is success. Pretože toto je neúspech a toto je úspech. Just like comparing 1945 to Panium. Tak ako aj keď porovnáme 1945 s Paniom. If we want to know what success looks like, Ak chcete vedieť, ako vyzerá úspech, we need to go to the reform line of Christ. musíte ísť do reformnej línie Krista. And this is the cross. A to je kríž. It looks like failure. Vyzerá ako zlyhanie, It was a disappointment, bolo to sklamanie, but it's a different type of ale disappointment. bol to iný druh sklamania. You have a message. Máme posolstvo, Christ gave it. ktoré dal Kristus. Told them exactly what's going to happen. Presne im povedal, čo sa stane. He didn't fail his people. On nesklamal svoj ľud. The problem was Problém bol, that they were full of conspiracy theories že mali v sebe kopu konšpiračných teórií, and tradition. tradícií. Because of conspiracy theories and tradition, Kvôli konšpiračným teóriám a tradícií, Ellen White says that they treated that message Ellen Whiteová hovorila, že zaobchádzali s tým posolstvom, like they'd never heard it. ako keby ho nikdy nepočuli. That led to their disappointment. A to viedlo ku ich sklamaniu. But the message Ale was posolstvo perfect. bolo dokonalé. Where the disciples at this waymark Učeni- don't make it. Učeníci pri tomto milníku neprešli. We have to be Christ. My musíme byť Kristom. Here. Tu. It might look like failure. Môže to vyzerať ako zlyhanie, Ellen White said it was complete and total success. ale Ellen Whiteová hovorí, že to bol úplný úspech a dokonalý. So what we're doing with the king of the north and the south, Čo urobíme s kráľom severu a juhu? you can see it in different ways. Vidíme to rôznymi spôsobmi. This is just a very quick look at this subject. Toto je len taký rýchly pohľad na tú tému. I just want us to see that when we say alpha and omega histories have differences, Chcem, aby sme videli, že alfa a omega majú určité rozdielnosti. we can apply that to Israel. Môžeme to aplikovať na Izrael. So that's a review. To bolo také zhrnutie. We're looking at these battles. Pozeráme sa na tieto bitky. We've seen that 2016 Videli sme, že 2016 is the Battle of Ipsus. je bitka pri Ipse. Ipsus was won by elephants. Ten bol vyhratý vďaka slonom. As was Heraclea, Asculum and Beneventum. Tak ako aj Heraklea, Asculum a Beneventum. So 2016 becomes our key. 2016 sa stáva našim kľúčom. It's this battle Je to táto bitka, that shows us what warfare looks like in our history. ktorá nám ukazuje, ako vyzerá boj v našich dejinách. So I will rub this out Toto vymažem in a moment. za chvíľu. What we're going to do To, čo spravíme, is look at the mode of warfare. je pozrieme sa na druh boja. We want to understand what they're fighting over. Chceme rozumieť, o čo bojujú. What a battle looks like in our time. Ako vyzerá boj v našom čase. To do that, we'll go on a bit of a diversion. Na to, aby sme to spravili, pôjdeme na takú malú odbočku. I want us to look at Daniel 11 verse 40. Chcem, aby sme sa pozreli na Daniela 11:40.
Poďme sa pozrieť do Daniela 11:40. Toto je verš, ktorý je veľmi dobre preštudovaný v tomto hnutí. Chcem, aby sme ho znovu zvážili. Určite ho dobre poznáte. Ale možno ste už počuli, že stále viac a viac učíme, že základné učenie tohto hnutia je vyučovanie v podobenstvách. Takže keď sa pozrieme na tento verš, chceme s tým zaobchádzať ako s podobenstvom. Čo znamená, že ho vezmeme v jeho dvoch častiach, porovnáme a dáme do protikladu. Budeme čítať prvú časť. Moment. A v tom... Nepôjdem do celých dejín, aby som toto dokázala. Za posledných 30 rokov toto bolo dobre pokryté. Ale rozumieme, že táto prvá časť toho verša sa vzťahuje na 1798. Je to popisovanie smrteľnej rany pápežstvu. Daniel 11 je to 40a. A chcem nakresliť, ako to vyzerá. Hovoríme o 1798. A to je, kedy Francúzsko alebo kráľ juhu príde proti kráľu severu a porazí ho. Ale čo chcem poznačiť? Prichádzajúc k tomuto milníku, je tu vojna, ktorá sa deje už dlho. 1796 je to jediná vojna v týchto dejinách, ktorú viem nájsť, kedy naozaj tie armády fyzicky bojovali. Daniel 11:40 is not talking about 1796. Daniel 11:40 nehovorí o 1796. So we have to consider what it means. Takže musíme zvážiť, čo to znamená. It's talking about a war. Hovorí o vojne alebo boji a o porážke kráľa severu. But it's not talking about this battle. Ale nehovorí o tejto bitke alebo vojne. Zaznamenáva 1798 pre určitý dôvod. 98 je, keď bol pápež zajatý. Ale tieto dejiny sú také... by almost 10 years of struggle between the two powers. Predtým, ako sa stalo toto, tam bol 10-ročný boj medzi týmito dvoma veľmocami. In 1796, Napoleon bojoval proti pápežským jednotkám. He had invaded Italy. Napadol Taliansko a porazil ich. 1798, 1798 Bertier vošiel do Ríma, prehlásil ju rímskou republikou, žiadal od pápeža, aby pápež odmietol to spraviť a tak bol vzatý do zajatia. Chcem tu poznačiť, že pápež sa nevzdal svojej autority.
If you would go to Revelation 13:10. Pôjdeme do Zjavenia 13:10. You want me to read? Yeah. Wenn jemand in Gefangenschaft Zjavenie führt, 13:10 so sa geht er číta. in Gefangenschaft. Wenn jemand mit dem Schwert tötet, so soll er durch Schwert getötet Ak werden. vedie niekto do zajatia, pôjde do zajatia. Ak zabije niekto mečom, musí byť zabitý mečom. Tu je trpezlivosť svätých a viera svätých. Warum passierte dies zum Papsttum? Had it led into captivity? Ako bol vedený do zajatia? Yes. Ja. Bol So vedený? it had Áno. to go into captivity. Musel ísť do Also musste zajatia. selber dann auch wieder in die Gefangenschaft gehen. And in 1798, Und in V Jahre 1798 this is Pius VI, dann to je ist das Pius VI, VI. he goes into captivity. ide do zajatia. Die Gefangenschaft. Najprv on viedol do zajatia, teraz on je vedený do zajatia. We would call this Toto nazývame the deadly wound. Die tödliche Wunde. smrteľná rana. Revelation 13:10 Zjavenie 13:10 has two parts. má dve časti. The papacy led into captivity, Pápežstvo viedlo do zajatia, so he had to go into captivity. takže musel ísť do zajatia. Did the papacy kill with a sword? Zabíjalo pápežstvo mečom? Getötet? Yes. Áno, So he had to be killed with a sword. tiež musel byť zabitý mečom. Getötet werden. Question. Otázka? Did the papacy die? Zomrelo pápežstvo? This is usually Toto je obyčajne, where people say no. kedy ľudia povedia, že nie. There's a problem. Je tu problém. He led into captivity, Viedol do so he zajatia went into captivity. a tak aj išiel do zajatia. Also muss in die Gefangenschaft selber gehen. He killed with the sword, Zabíjal mečom, Hat mit dem Schwert getötet. so he had to be killed himself. tiež musel byť zabitý. So getötet werden. So did the papacy die? Zomrelo pápežstvo? I want to read you a quote. Chcem vám niečo prečítať. It's from 8MR, Je to z 8MR, 8 manuscript release, to sú uvoľnené rukopisy, 354.1. 354 prvý odstavec. This is Ellen White's journey in France. Toto je Ellen Whiteová vo Francúzsku, na výlete. It's early November. Je to skorý There's november, an elder Bordeaux je tam starší Bordeaux, who takes them on a tour. ktorý ich zobral na takú vyhliadku They na enter a výlet cathedral a vošli do katedrály in Valence. vo Valencii. And they look upon a bust of Pius VI, Pozreli sa tam na bustu Pia VI, who was noted in prophecy. ktorý bol zaznamenaný v proroctve. That's a quote. To je citát. When was Pius VI spoken of in prophecy? Kedy sa o Piovi VI hovorilo v proroctve? You won't find his name. Nenájdete jeho meno? You won't find him in prophecy. Nenájdete ho v proroctve. Unless you remind yourself of what we studied a couple of days ago. Ak si sami sebe nepripomeniete to, čo sme študovali pred pár dňami, When it came to King Pyrrhus, čo sa týkalo kráľa Píra, what does he represent? čo He reprezentoval? represents a king Reprezentuje kráľa, and a kingdom. ale aj kráľovstvo. This man Tento muž represents a king and a kingdom. reprezentuje kráľa a kráľovstvo. The head of gold Hlava zo zlata was a king and a kingdom. je kráľ a kráľovstvo. They become interchangeable. Sú zameniteľní. So when she talks about Pius VI being spoken of in prophecy, Keď hovorí o Piovi VI, o ktorom hovorí proroctvo, she's taking those verses that apply to the papacy berie tieto verše, ktoré sa aplikujú na pápežstvo in this history v týchto dejinách and applying them to the Pope himself. a aplikuje ich na samotného pápeža. Because he was the one Pretože on bol who ten, refused to renounce ktorý odmietol his authority. sa vzdať svojej autority. She says that he was spoken of in prophecy, Hovorí, že sa o ňom hovorilo v proroctve, who was led into captivity. ktorý bol vedený do zajatia, ako o ňom, ktorý bol vedený do zajatia. What went into captivity? Čo išlo do zajatia? Kto? We apply it to the papacy. To aplikujeme na pápežstvo.
She applies it to the Pope. Ona to aplikuje na pápeža. And then she says, A potom hovorí, he was led into captivity and died in captivity. že bol vedený do zajatia a zomrel v zajatí. He was the one marked in history who received the deadly wound. On bol ten zaznamenaný v dejinách, ktorý dostal smrteľnú ranu. So, who received the deadly wound? Kto dostal smrteľnú ranu? The Pope. Pápež. Did he die? Zomrel. Yes. Zomrel? God's people Áno. are taken into captivity, Bol vzatý do zajatia, but that generation doesn't come out. ale tá generácia They nevidie. die in captivity. Oni zomreli v zajatí. Pius VI Pius VI never gave up his temporal authority. sa nikdy nevzdal svojej When did he autority. lose his authority? Kedy ju strátil túto autoritu? At his death, Pri jeho smrti, 1 year later. o rok neskôr. The popes that came after him Pápeži, ktorí prišli po ňom, could not make the same claim to authority. nemohli robiť tento istý takto rovnakým spôsobom, ako keby prehlásiť svoju autoritu. Bol vedený do zajatia And he died in a captivity zomrel v zajatí. because of 1260 years of taking people captive. Kvôli 1260 rokom, keď zajímal ľudí. He received a deadly wound. Dostal smrteľnú He died ranu. of that wound Zomrel kvôli tej rane. because of 1260 years of killing God's people. Kvôli 1260 rokom zabíjania Božieho ľudu. This is the judgment. Toto je súd. In 1799, 1799 you can mark his death. môžeme zaznačiť jeho smrť. If we were to take this pattern, Ak by sme mali zobrať tento vzorec, I just want we want to compare and contrast chceme to porovnať a dať do protikladu with part B. s tou druhou časťou. Read that. Takže čítame Daniel 11, 40, druhá časť. Ja to nemám pred sebou, musíte si to prečítať. Daniel 11, 40, druhá časť. So this is the history of 1989. Toto sú dejiny 1989. Prečítam rýchlo. A král Severa príde na neho ako výchrica s vozmi a s jazdcami a s mnohými loďami a príde do zemi, When zaplaví we a talk prejde. about 1989, Keď hovoríme o 89., we spoke of it yesterday. hovorili sme o tom včera, Where was the battle? kde bola tá bitka? You didn't see one. Nevideli sme žiadnu. There's no battle, To nie je conventional bitka, battle, nejaká between vojna the king of the north and the king of the south. medzi kráľom juhu a severu. Here it's been an ongoing war. Tuto je boj, ktorý sa deje dlho. There has been an ongoing war Takisto tu je boj, ktorý je called the dlhotrvajúci. Cold War. Studená vojna. There's been many issues in that history. V týchto dejinách bolo mnoho problémov. In 1989, V the 1989 Berlin Wall falls, padol Berlínsky múr and those satellite states a tieto satelitné štáty begin turning to the west. sa začali obraciať k západu. I would encourage you to look into that history of 1989. Podporím vás, aby ste sa pozreli do dejín 89. But this story Tieto dejiny is about the defeat of the Soviet Union. sú o porážke Sovietskeho zväzu. In 1989, V 89. the Berlin Wall comes down Keď padol Berlínsky múr, just for a few hours. trvalo to pár hodín, Does the Soviet Union end in 1989? vtedy skončil Sovietsky zväz? No. Nie. By 1990, Do roku the Soviet 1990 Union is all still in place. Sovietsky zväz stále ešte funguje. Has not dissolved. Ešte nebol rozpustený. The Soviet Union does not end. Neskončí až do, That war is not over alebo ten boj nekončí until 1991. do 1991. What 1989 is Čo 89. is a deadly wound to the king of the south. je smrteľná rana kráľa juhu.
Once that wall falls, keď tento múr padol, the death becomes inevitable. Tá smrť sa stala The nevyhnutnou. prophecy does not mark the death Nevyhnutelnou. Proroctvo nezaznamenáva more so smrť, than the wounding. a aj ale tú ranu. Because even in people's minds, V mysliach ľudí, when they think of the fall of the Soviet Union, keď rozmýšľajú o páde Sovietskeho zväzu, in my conversations with them, aspoň v mojich konverzáciách s nimi, 1989 is the year most remembered. vždy je to ten 89. rok, na ktorý ľudia pamätajú. Both in prophecy and history. Aj v proroctve, aj v dejinách. 1989 is marked 89. je zaznačený more than the death. viac ako smrť. Because the death became inevitable. Tá smrť sa stala nevyhnutelnou. It was just a slow fading away. To bol len taký pomalý zánik. This is the history of Pius VI, Toto sú dejiny Pia VI. king and a kingdom. Král a kráľovstvo. This is the history of Gorbachev. Toto sú dejiny Gorbačova. He's wounded in 1989. Bol zasiahnutý alebo zranený v He's politically 89. dead in 1991. Ale politicky zomrel v 91. To quote someone that was there, Aby som citovala niekoho, kto tam bol, when the Soviet Union dissolved, keď bol rozpustený Sovietsky zväz, he said it was strange how little reaction there was povedal, že to bolo zvláštne, ako bola malá reakcia na to. compared to that of the fall of the Berlin Wall. V porovnaní s tým, ako bolo pri páde Berlínskeho múru. This was just as significant an event, Toto bol rovnako významná udalosť, but it seemed like no one cared. ale vyzeralo to, ako keby to nikoho nezaujímalo. What is marked is 1989. To, čo sa značí, je 89. So this is a repeating history. Toto sú opakovanie It's not dejín. even necessarily marking how we would picture a battle. Toto nám úplne neznačí to, ako my by sme si predstavovali boj, But it's wounded. ale dostal ranu. One thing we could tell To, čo môžeme povedať, just by compare and contrast. tým, že porovnáme a dáme do protikladu, If the king of the north resurrected keď kráľ Severa bol after skriesený 1799, a povstal znovu, it comes out of a pit, vychádza znova z tej priepasti. and a pit is a grave. Priepasť to je vlastne hrob. What had to happen to the king of the south? Čo sa musí stať aj kráľovi juhu? It can't have ended in 1991. Nemohol skončiť v 91. If part A Ak tá prvá časť A ends in a resurrection, končí skriesením, if the papacy has to resurrect, ak pápežstvo musí byť skriesené alebo prísť znova k životu, tak potom musí aj kráľ juhu. what I want us to think about Čo ja chcem, aby sme porozmýšľali, is what this death looked like. je to, ako vyzerá táto smrť. Because what we would teach, To, čo my učíme, have taught, alebo sme učili, is that our old perspective was wrong. je, že tá naša stará perspektíva bola nesprávna. What we have said Čo sme povedali, is that the Soviet Union was not the king of the south. je, že Sovietsky zväz nebol kráľ juhu, Russia was the king of the south. ale Rusko to bolo. And because it was not fully defeated, A pretože plne nebolo porazené and Russia didn't have the life crushed out of it, a Rusko nemalo vytrhnutý život zo seba, then Russia goes all the way through and the king of the south didn't die. tak Rusko pokračuje až ďalej a kráľ juhu nezomrel. That has problems when we compare and contrast. To má problémy, keď porovnávame a dávame do protikladu. And remember, you can do another compare and contrast Pamätajte, môžete urobiť ďalšie porovnania a protiklad, because this is a counterfeit lebo toto je nápodobenina of Christ. Krista. Okay, es ist eine Fälschung von der Linie von Christus. Who died and resurrected. Ktorý zomrel a bol vzkriesený. Der starb und wieder auferstand. So
What we've taught, čo sme učili, have said since 2016, sme povedali od 2016, is that our old perspective of this history was wrong. je, že naša predchádzajúca perspektíva týchto dejín bola nesprávna. The King of the South was existing today. My sme si neuvedomili, že kráľ juhu stále žil ešte dnes. And I want to suggest we were right all along. Ale ja chcem povedať, že my sme to hovorili správne celý čas. The Soviet Union was the King of the South. Sovietský zväz bol kráľ juhu. Received a deadly wound, dostala smrteľnú ranu a zomrel, ale v 2016 sme zistili, that it currently exists. že ešte stále existuje. It's not because we made a mistake. A nie je to preto, že sme urobili chybu. There was no mistake here. Tam nebola žiadna chyba. The problem was that we had not seen it resurrect. Bol v tom, že sme nevideli to vzkriesenie. So while we're distracted, takže boli sme takí the South had come back. taký nejaký vyrušený a ten kráľ juhu sa vrátil. To nie je, že nikdy neodišiel, But they had a new president, ale majú nového prezidenta, coming back. ktorý sa vrátil. What the papacy lost To, čo pápežstvo stratilo, was power. bola moc. There was a pope Bol tu pápež through this entire history. v týchto dejinách. There was never not a pope. Nikdy nebol pápež. What he lost was power. Nikdy nebolo, že by nebolo pápeža, ale on nemal tú moc. To je to, čo stratil. I want us to think Chcem, aby sme porozmýšľali, what a death looks like. ako vyzerá smrť. Because we've drawn this before. My sme toto už nakreslili. We would draw another line. Nakreslíme ďalšiu líniu. And when would we mark a deadly wound? A kde by sme zaznačili túto smrteľnú ranu? We could go to Acts 27. Môžeme ísť do skutkov 27. Pyrrha. Pyrrha. From Beneventum. Beneventum. We would call this Beneventum. Toto by sme nazvali Beneventum. I'll call it Panium. Ja to nazvem Panium. There's going to be an ongoing war. Bude tu dlhotrvajúca vojna. Is Panium the end of the King of the South? Je Panium koniec kráľa juhu? Nie. Its fall becomes inevitable. Ten pád sa stane nevyhnuteľným. It's going to lead down to its death To bude viesť k jeho smrti at Sunday law. pri nedeľnom zákone, At which time kedy we expect to see a new world order. očakávame vidieť nový svetový poriadok. So in this history, V týchto dejinách, when we talk about the King of the South, keď hovoríme o kráľovi juhu, it's a deadly wound and a death, je to smrteľná rana a smrť. but we want to know what that death looks like. Ale chceme vidieť, ako vyzerá tá smrť. And this becomes important Toto sa stane dôležitým, when we start applying battles keď začneme aplikovať tie vojny alebo bitky and victories and defeats. a víťazstva a porážky. I want us to go to Daniel 11. Chcem, aby sme išli do Daniela 11 And I want us to look again a pozreli sa znovu at those first verses, na tieto prvé verše 5 to 15. 5 až 15. 5 bis 15. 5 to 15. 5 bis 15. Verše are 5 the až 15. verses that opened up in 2016. To sú verše, ktoré boli otvorené v 2016. So we're going to go through that really quickly. Takže rýchlo cez to prejdeme. If we were to talk about this history, Ak by sme mali hovoriť o týchto dejinách, it's the history of the conflict between Ptolemy and Seleucus. sú to dejiny konfliktu medzi Ptolemajom a Seleukom. So I want to remind us Takže chcem, aby sme si pripomenuli all the arguments we made o týchto ďalších argumentoch, ktoré sme urobili. when we said that we misunderstood this history Keď sme hovorili, že sme zle porozumeli týmto dejinám, because Russia wasn't crushed. pretože Rusko nezmizlo alebo nebolo zasiahnuté. Boli argumenty, That used verses ktoré používali verše, such as up to the neck. ktoré hovoria o tom, že prišiel po krk. The king of the north only went up to the neck. Že kráľ severu prišiel iba po krk. And we say if you went up to the neck,
Keď prídeme niekomu až po krk, ideme niekomu po krk, ostane len hlava. A povedali sme, že to hlava je Rusko. Takže hovorili sme, že Spojené štáty urobili chybu, vyšli po krk, zobrali to telo, čo boli tie satelitné štáty, a potom nechali tú hlavu, ktorou je Rusko. Ak by sme mali ísť do Daniela 11, a budeme čítať tieto verše, ja nechcem teraz cez tie dejiny ísť. Začína to v 4. verši so smrťou Alexandra. A potom sme povedali, že je to rozdelené na 4. Predtým sme vysvetlili, že oni preskakujú 22 rokov dejín. Toto rozdelenie viedlo k bitke pri Ipse. Teda sa udialo pri Ipse. Bitka pri Ipse, tam sú traja spojenci. Kassander, Lysimachus, Seleukus. A tu je štvrtý, Ptolemaj. Ptolemaj chce tiež poraziť Antigona. Ale on sa neukáže v tej vojne. Ak by sme to vedeli trošku nakresliť, ako to vyzerá. Toto je Stredozemné more. Ptolemy je tu, v Egypte. Ipsus je hore. Ptolemaj obliehal mesto, počul falošné správy o tom, že Ipsus sa už odohral a jeho spojenci sú porazení. Takže ponechal tú to obliehanie a utekol do Egypta. Ale to boli falošné správy. Preto neprišiel k boji. Ptolemaj a Seleukus mali spojencov. Boli to dosť dobrí priatelia. Seleukus bojoval za Ptolemaja. Slúžil mu ako jeden z jeho generálov. Mali blízke prepojenie. Za posledných 22 rokov tá oblasť, na ktorou vládli, sa zmenila a bolo neprestajné menenie hraníc medzi týmito dvoma generálmi. Ale bola jedna dôležitá oblasť, strategicky dôležitá, známa ako Kole Sýria. Toto je oblasť, ktorú väčšinou mal pod nadvládou Ptolemaj. Keď sa bojoval Ipsus a Antigonus bol porazený, Antigonová ríša bola rozdelená medzi týmito troma generálmi. Tí traja, ktorí tu bojovali. Rozhodli sa, že Seleukus by mal mať Kole Sýriu. To je presne po bitke pri Ipse. Ale Ptolemaj to počul a toto zvyklo byť jeho teritorium. Takže predtým, ako Seleukus môže zobrať Sýriu, ide hore a vezme túto oblasť.
And Seleucus says, okay. Seleukus povie, dobre, He's my ally. on je môj spojenec, He can have it. nech si to vezme. And he never fights for it. A nikdy o to nebojuje Those späť. men die, Títo muži zomreli and their children come. a prišli ich deti. And Seleucus' son Seleukov syn isn't so forgiving. není až taký plný odpustenia. 5 to 15 Verše 5 až 15 is the war between these two empires je boj medzi týmito dvoma ríšami over Col Syria. okolo Sýriu. When we go into this history, Keď ideme do týchto dejín, we make application. robíme aplikáciu. We talk about 1989, Hovoríme o 89. verse 10. 10. verši. If you read verse 10. Prečítame ho. No jeho synovia sa dajú do vojny a zhromaždia množstvo veľkých vojsk, ktoré príde a zaplaví zem ako povodeň a prejde. A zase sa dajú do vojny a prederú sa až k jeho pevnosti. This is 1989. To je 89. And we use the words to the fortress Používame to slovo k pevnosti and say that is to the neck. a povieme, že to znamená pokrk. So in verse 10, Takže vo verši 10 we say that in 1989, hovoríme, že v 89. the king of the south was not killed. Kráľ juhu nebol zabitý. I want us to take two things from this revision. Chcem, aby sme si zobrali dve veci z tohto zhrnutia. The first thing, Prvá vec. are they fighting for control of each other's countries? Bojujú preto, aby získali nadvládu nad krajinou jeden druhého? Does Seleucus want Egypt? Chce Seleukus Egypt? No. Nie. He was never fighting for Egypt. Nikdy nebojoval o Egypt. Ptolemy Ptolemaj was never fighting for Babylon. nikdy nebojoval o Babylon. They were never trying to overthrow each other's empires. Nikdy sa nesnažili zvrhnúť v ríšu jeden druhého. What they wanted was Col Syria. To, čo chceli, bola kole Sýria. They wanted Chceli spheres of influence. sféry vplyvu. This is what the struggle was about. O tom to bol ten boj. And we see at verse 10 A vidíme vo verši 10, what we line up with 1989. to, čo dávame do línie s 89. Sú dvaja synovia, Regan a Bush, They came prídu to the king of the south, ku defeated him kráľovi juhu, porazia ho to his fortress. až k jeho pevnosti. They defeated him to the borders of Egypt. Porazili ho až po hranicu Egypta. If we were to go down to verses 13 to 15, Ak by sme išli do veršov 13 a 15, ideme čítať. Lebo zase postaví král severa veľké množstvo, väčšie ako bolo to prvé, a ku koncu časov a rokov príde s veľkým vojskom a veľkým imaním. V tých časoch povstanú mnohí proti kráľovi juhu a synovia násilníkov z tvojho ľudu sa pozdvihnú, aby postavili videnie a padnú. Potom príde kráľ severa a nasype val a zaujme opevnené mesto a neobstoja pomocné ramena juhu, ani jeho vybraný ľud, ani nebude sily obstáť. Werden nicht standhaften, auch nicht die besten Mannschaft seines Volkes, denn das wird keine Kraft zum Widerstand sein. 13 to 15 13 až 15 is the story of Panium. sú dejiny ohľadne Pánia. Panium is 1989 as well. Pánium je 89. tiež. Look into that history. Keď sa pozrieme do tých dejín, How far, ako ďaleko to what area did Seleucus defeat Ptolemy? a do akej oblasti Seleukus porazil Ptolemaja. What did he take from him? Čo mu vlastne zobral? He took Col Syria. Zobral mu kole Sýriu. At the verses that we line up with Panium, Vo veršoch, ktoré spájame s Pániom, what we say is this history, čo hovoríme, že sú tieto dejiny, Seleucus never took Egypt.
Seleukus nikdy nevzal Egypt. So to go to verse 10 Takže aby sme išli do verša 10 and say that was a failure because he only went to the neck. a povedali, že to bolo zlyhanie, lebo išiel iba po krk, Go to verse 15. choďme do 15. verša Then go to the history. a do dejín. He only went to the neck. On išiel len po krk. If I'm fighting a battle Ak ja bojujem v and nejakej I'm a bitke king, a som s and you kráľom talk about my neck, a keď sa hovorí o mojom krku, that's where you put your foot. to znamená, kde sa dáva When noha. you've defeated me. Keď dáme nohu na krk, tak sme porazení. That's a beheading. To je ako sťatie hlavy. And a beheading is a death. To je smrť. If you take a king Ak zoberieme kráľa, and you cut off his head, odrežeme mu hlavu, you throw away the body, odhodíme telo, but you have his head. ale máme jeho hlavu. He's still dead. Stále ešte mŕtvy. 1989 was up to the neck. 89. bol až po krk. Panium is up to the neck. Tak je aj panium. This is only the history of the 5th Syrian War. Toto sú len dejiny 5. sýrskej vojny. There's a 6th. Ešte je aj 6. But if you go into the history, Ale keď ideme do dejín, Babylon did not defeat Egypt. Babylon neporazil Egypt. Because this is Toto the United States. sú Spojené štáty. It's the king of the north. Král severu. And down here, Tu, dole, you could mark the Soviet Union. môžeme zaznačiť In ZSSR. our history, V našich dejinách we'll mark Russia. značíme Rusko. Is Russia ever going to be crushed, Bude Rusko niekedy porazené, zničené? destroyed? No. Nie. It'll have a king, Bude mať kráľa, president, all prezidenta, the way through. celý čas. Just like there's a pope all the way through. Tak ako aj pápež je až do konca. What they're fighting over To, o čo bojujú, is cold Syria. je kole Sýria. That's what makes you a superpower. To je to, čo z vás robí superveľmoc. What they gradually lost in this history A to, čo oni postupne stratili v týchto dejinách, from 1989 to 91 od 89. do 91. is satellite states, boli satelitné štáty, spheres of influence. sféry vplyvu. When Vladimir Putin became president, Keď sa Putin stal prezidentom, he began to take back spheres of influence. začal si brať späť svoje sféry vplyvu. And that's where the United States and Russia fight today. A to je vlastne tam, kde Spojené štáty s Ruskom teraz bojujú. He doesn't want to take over the United States itself. On nechce zabrať Spojené štáty ako také. He just needs it to be a weak superpower. On len potrebuje, aby to bola slabá veľmoc. In 1999, V 89. Vladimir Putin becomes prime minister. sa Vladimír Putin stal predsedom vlády One of the first things he does a jedna z prvých vecí, ktoré urobil, is attack Chechnya. napadol Čečnia This makes him extremely popular. a s tým sa stal veľmi So in obľúbený. 1999, V 99. he begins setting up a personality cult. Začína vlastne stavať túto kultickú osobnosť. He attacks Chechnya Napadol Čečensko because the 1999 apartment bombings in Moscow. Kvôli vlastne bombovým útokom v Moskve v 99. This was all with a plan. Toto všetko bolo v pláne, This was all with a plan. naplánované. People who investigated those apartment bombings Ľudia, ktorí vlastne vyšetrovali tieto bombové útoky, I'll just mention one. spomeniem len jedného. I Anna. won't try and say her Russian last name. Nepoviem jej ruské priezvisko, lebo to neviem čítať. She was a Russian journalist. Bola ruskou novinárkou. She reported on what Vladimir Putin did in Chechnya in 1999. A urobila správu o tom, čo Vladimír Putin urobil v Čečensku v 99. She was arrested, Bola zatknutá, tortured. mučená. 2004 she was poisoned but survived. V 2004 bola otravená, ale prežila. Many attempts were made to silence her. Bolo urobených mnoho pokusov, aby ju utišili.
man hatte oft versucht, sie zu Schweigen zu bringen. October 7, 2006. Am 7. 7. oktobra 2006 She was shot in the style of an execution. bola zastrelená spôsobom ako výkonný súd in a lift a few blocks from the Kremlin. Vo výťahu pár blokov od Kremlinu. October 7 is Vladimir Putin's birthday. Boli to narodeniny Vladimíra Putina. A lawyer tried to investigate what she had been reporting. Právnik, ktorý sa snažil vyšetrovať to, ako ona urobila správu, he was killed 2009. V 2009 bol zabitý. A journalist tried to help him. Novinár, ktorý sa mu snažil pomôcť, She was killed. tiež bola zabitá, An novinárka. informant for Anna was killed 6 months later. O 6 mesiacov neskôr bol Someone zabitý else spoke about that niekto apartment príbuzný bombing. tej Anny asi. Niekto iný hovoril o tom bombovom útoku. His name was Alexander Litvinenko. Volal sa Alexander Nikolajko. Neviem. He fled in 2000. Utiekol v 2000 roku. He accused those apartment bombings as being staged. A tieto bombové útoky obvinil, že boli plánované a bolo to ako divadlo. Planned. So that Vladimir Putin could attack Chechnya Aby mohol Vladimír Putin napadnúť Čečensko and become president. a stať sa prezidentom. He was killed November 2006. 6. novembri 2006 bol zabitý. Everything around 1999 Všetko okolo is about one man taking back power. Všetko okolo 99. je o tom, že jeden muž znova preberá celú He moc. starts with Chechnya. A začína to s Čečenskom. So when there's a resurrection, Keď je vzkriesenie, what is Vladimir Putin doing? čo robí Vladimír Putin? Piece by piece, Kúsok po he's kúsku taking back spheres of influence. znova si späť berie sféry vplyvu. In this history, V týchto dejinách it's satellite states. sú to satelitné štáty. In our history, V našich dejinách it's not so neatly divided. nie je to tak jasne rozdelené. If we were to talk about the world right now, Ak by sme mali hovoriť o svete dnes and we were to draw what it looks like, a mali by sme si ho rozkresliť, we would talk about the United States hovorili by sme o Spojených štátoch and Russia. a Rusku. And you could take almost any country. Môžeme zobrať takmer akúkoľvek krajinu. Some still think they can play both sides. Niektoré si stále myslia, že môžu byť na obidvoch stranách. But you could talk about Ukraine, Môžeme hovoriť o Ukrajine, Iran, Iránu, talk Iráne, about Venezuela right now, Venezuele, Syria. Syrii. Those countries, Tieto krajiny, you could keep going. môžeme pokračovať, They're divided into two spheres of influence sú rozdelené na dve sféry vplyvu all across the world. po celom svete. Qatar, Katar, Saudi Arabia, Saudská Arábia, Israel. Izrael They're divided between the United States and Russia. sú rozdelené medzi Spojenými štátmi a Ruskom. Because just like in the Cold War, Presne ako v studenej vojne there's two global superpowers. sú dve You can hide superveľmoci, behind either one. ktoré sa skrývajú. In 1989 to 91, Krajiny sa skrývajú za jednou z nich. what marks the death V 91. máme smrť up to the neck až po krk. is the taking of those spheres of influence. To je branie týchto sfér vplyvu, We zabranie. went to verse 13 to 15, Išli sme do veršov 13 až 15. and we saw Videli sme, they only went up to the neck. že prísť len po krk znamená, In the same verses, we apply to panium. to sú verše, ktoré aplikujeme na panium. So here, Tu, to kill it as a superpower, zabiť ju ako smrteľnú moc, all you need to do is go up to the neck. všetko, čo stačí spraviť, ísť po krk. And what makes it a superpower Čo ju robí is superveľmocou, its temporal authority, je jeho autorita, the influence. vplyv, ktorý má. So
Compare and contrast. Porovnáme a dáme do protikladu. We know this was a death. Vieme, že toto bola smrť, But there had to be a resurrection. ale muselo byť skriesenie. It's the same pattern here. But there isn't a Rovnaký resurrection. vzorec je aj tu, že je skriesenie, It ends at Sunday law. končí pri nedeľnom zákone. Because this begins verse 41. Toto začína 41. verš. Verse 40 is over. 40. verš končí. And what they're fighting, To, čo bojujú, just like in all of Daniel 11, tak jak v celom Danielovi is 11, whole Syria, je kol Sýria, spheres of influence. sféry vplyvu. And all these countries Všetky tieto krajiny become proxy wars. sa stávajú zástupnými vojnami. Whatever that proxy war looks like. Čokoľvek to môže znamenať, tá zástupná vojna. So when we start making application of these battles, Takže keď začíname robiť aplikáciu týchto bitiek, we need to know what they're actually fighting over. musíme vedieť, o čo vlastne bojujú. What Putin and Trump actually want. Čo Putin a Trump vlastne chcú And how they're fighting. a ako bojujú. If you'll kneel with me in prayer, Pomodlíme sa spolu. Dear Father in heaven, Drahý nebeský Oče, thank you for our blessings. ďakujeme Ti za Thank požehnania, you for this new day. ďakujeme Ti za nový deň. I pray you will teach us Modlím sa, aby si nás vyučil of these histories. o týchto dejinách, May we understand more and more. aby sme im rozumeli viac a And viac. I pray that as we go through today, Modlím sa, keď cez ne pôjdeme dnes, we'll understand you better. aby sme Ti lepšie rozumeli. In Jesus' name I V mene pray. Ježiša. Amen. Amen. Amen.